Čaute, ďalší deň, dneska si zahráme Far Cry Primal. Môžeme sa na to vrhnúť, aby to bol kratší diel, lebo vy neradi kúkajte dlhé diely, tak ideme sa na to rovno vrhnúť. Takže mapa, kde potrebujeme ísť, to riti. Aké to je ďaleko? 600 krokov, takže to strihnem. Vidíme sa tam za teraz. Dobre, tak sme tu. Úplne ľahká cesta to bola. Tých 600 krokov tam bolo. Len sranda bude, vieš čo, keď sa tu dostanem. Skúsim to obísť. Ale to sa asi nedostanem takto. No do faka. Super, ja nemám ani toto. Vyrobím si to. Dobre, ako tam máme ísť hore? Skúsim ísť naokolo. Nie. Čo som chuj? Ja ešte tu toto je. No pes, ty tam asi musíš zostať dole. Dúfam. Lebo ak sa toto vyjdeš hore, tak vidí hore. Dobre, sme tu, ukáž čo chceš po nás. Dobre, typeček. Fúha. Typek, vyšte sa na... sa ty môž, Super. Uväznený. Či ako? Dobre, máme sa ťa to asi nejako dostať. Takže... nemáme ani náboje. Máme utiecť. Dáme si len tuto... Dáme si krátky diel tejto... misie. Dáme si len dneska tento part. Jednu misiu. Dobre, ja sa skúsim, keď sa dostanem dole, tak čo? Dobre. To sa asi nemá dostať, ale to je jedno. Dobre. Alebo skôr, hej. To pipiny. Ty kokos! To sa posral. Ty kokos. Smrť zasratý. Ty kokos, ak som sa posral. Fuj. Posratý. Jaguar. Vydrbaný. Čo ti šíbe? Nemám nič. Čo ti šíbe, ak som sa posral? Fuj. Máme sa proste nejako to odtiaľ dostať, ale jak? To už nikto nevie. Ale ja som sa aj uväznený. Ja som zabudol, jak sa dá ten toto. To som nechcel. Tam musím to lánom mať. Som sa zlákol toho posratého Jaguara. Čo ti šíbe? Čo má tento tu typeček? Nič. Dobre, som tu asi uväznený. Ale kaďa sa mám dostať, to vôbec neviem. Skúsim to reštartovať. Restart quest, že by? Škoda, že tam nie je restart mission, ale... Dobre, skip. Dobre. Uväznený, wow. Dobre. Nedostanem sa asi nejako hore, čo? Ja som normálne... Prísť na to... A mám to. Mám to, dobre.
Zatiaľ sa toto vyhorí. Jasné, ja horím. Why not? Do riti. Hop. Dúfam, že to nie je ten posratý jaguar. Bacha, bacha, bacha. Skápeš to na mieste, ty smrt. Som ho tak vylákal predtým. Dík. Večko. Dúfam, že mi to pomôže, lebo mi to ukazovalo. Bože môj. To je veriti troška. Wow, ale čo tu... No ja neviem. Jak sa volá? Inventory. My už môžeme si vyupgradeovať. Aj toto si môžeme vyupgradeovať. Takto si vyupgradeujeme. Ale na budúci diel. No nič, ja to asi zase znova strihnem, lebo ja neviem, ja som zúfalý tu. Čo to mám robiť? Lebo... Ukazuje mi to tu, že to, ale... Ako sa tam dostať hore? Potrebujem tú chujovinu na to a nič iného mi to neukazuje. Je tu, že ďalší človek. Ten nemá nič. Ten má len drevo. Nechám toto spaliť, ale ak to neviem, tak... No nič, asi to tu strihnem. A že čo tu mám spraviť. Takže sa vám ozvem, čo viem, čo tu mám spraviť. Tak ja som na to ešte aj prišiel. Tu. Je to tu. Tuto tu. Vidíte? Pick it up. Zobrať. No jasné. Dobre. Takže už asi vieme, ako sa ťa dostaneme. Takže ej. Však hore poj. Jaj, bože, ja som taký degeš. A furt, dobre. Furt máme utiecť. Ešte. A toto budeme furt používať. Go up. And go down. Dobre, ďalej. Jasné. Go down. Nie, že to tu... Asi tak nejako... Trocha som v ale že mierne v ríti. No poďte. Traja ste tu? Jak sa vyvíjujem? Smash. Však stíkam S. Však sa vyhýluj, ty retard. Nie, teraz. No, skápal. Tak ti treba. Nasratých tu jak. Ale meso si berem. Berem si veci. Díky. Thank you, chlapci. Dobre, kadeľ teraz? Však normálne...
Lezem ako Spiderman. Ako najradšej. Poďme, rýchlo. Dávaj, rýchlo. Čo teraz? Aha. Poď, bracho. Ty kokos. Yes. Pohoda. Už nejdeme tam. Dobre, ak sa vám toto video páčilo, nezabudnite like, odber, ďalšie dať. Čus.